Dnes si predstavíme nový produkt, teleskopický obušok od českej spoločnosti ESP. Celosvetovo známy výrobca teleskopických obuškov vymyslel novú modifikáciu svojho výrobku. Teleskop, ktorý je celokovový, kde oproti predchádzajúcemu modelu je to uchopenie takisto kovové. Predtým bolo pogumované, ako všetci si dobre spomíname. Bolo to dobre na grip, ale napriek tomu, že toto je kovové, takisto to je veľmi pevné. Skúšali sme to s mokrou rukou, jednoducho sedí ten obušok takisto dobre v ruke, čo zabezpečuje práve to vrúbkovanie na tom teleskope. Tým, že pôsobí kompaktnejšie, výrobca nejako eliminoval to púzdro, ktoré v predchádzajúcom modeli bolo praktické na opasku, ale pôsobilo trošku rúšivo, práve preto bol viac určený skôr tým ozbrojeným zložkám, prípadne policajtom. Toto je taká civilnejšia modifikácia, kde práve to uchopenie zabezpečuje tento klip, jednoduchý, nenápadný, dokonca nie je ani rušivý, keď to človek drží. Je to naozaj praktické, vďaka tomu klipu sa ten teleskop zmestí do vačku a vôbec z neho netrčí, proti predchádzajúcemu napríklad. V prípade, že niekto ten klip vôbec nechce, dá sa dať veľmi jednoducho preč, takisto ako sa dá posúvať tá modifikácia, kde ho chce človek mať, tam si ho môže upevniť a tak, aby mu bolo najlepšie pri vyťahovaní. Prípadne niekto bez toho klipu, my sme zistili, že dokonca ten teleskopický obušok vďaka svojej kompaktnosti sa zmestí do oblečenia, do organizeru na pero, veľmi jednoducho. Človek ho má a hneď ho vytiahne a má ho po ruke a môže ho používať. Sú to veľmi kvalitné veci určené pre civilnejší trh. Napriek tomu tá kvalita je tam taká istá ako predchádzajúce teleskopické obušky od spoločnosti ESP. Takisto sú kompaktné so všetkými príslušenstvami ako napríklad páčidlo, sekera, štípačky. Čiže bez problémov sa dajú použiť, je to naozaj kalená, oceľ, veľmi tvrdé. A v následujúcom videu vám ukážeme v praxi, ako tie produkty fungujú a ukážeme vám, ako s tým niečo rozbijeme. Tak dúfam, že sa na to tešíte a vidíme sa na budúce. Čaute.